Dnes si ukážeme, ako vymeniť štandardné ventilátory na kryptominery za radiálny ventilátor so špeciálnymi zvodmi. Výsledkom bude tichší chod a nižšie teploty. Upozorňujem, že postup demonstrujeme na modeli L9. Pri iných zariadeniach sa môžu niektoré kroky mierne líšiť. Začneme tým, že miner úplne vypneme a odpojíme od všetkého. Najprv ho vypojíme z elektrickej zásuvky. Potom odpojíme ethernetový kábel a napájací kábel. Miner musí byť úplne bez napájania. To je bezpečnostný základ pred akoukoľvek manipuláciou vo vnútri. Teraz začneme rozoberať miner. Odskrutkujeme skrutku na vrchnom kryte a kryt odoberieme. Následne odskrutkujeme 3 skrutky, ktoré držia zdroj a vrchný ľavý kryt. Ten potom tiež odoberieme. Teraz sa dostaneme k zdroju. Odskrutkujeme 4 skrutky, ktoré spájajú zdroj s doskami. Predtým, ako zdroj vyberieme, odpojíme z neho 2 konektory. Zdroj opatrne vyberieme a položíme vedľa minera. Budeme s ním ešte pracovať. Odskrutkujeme 6 skrutiek na zdroji a odoberieme jeho kryt. Teraz odpojíme 3 konektory ventilátorov od dosky zdroja. Odskrutkujeme ventilátory, odoberieme ich krytky a ventilátory vyberieme. Nasunieme späť kryt zdroja uistíme sa, že správne zapadol. Priskrutkujeme ho späť 6 skrutkami. Zdroj vsunieme späť do minera. Teraz vyberieme 4 konektory ventilátorov z matičnej dosky minera. Zapojíme späť 2 konektory do zdroja. Odskrutkujeme a odoberieme všetky 4 ventilátory na minery. Miner je teraz pripravený na inštaláciu radiálneho ventilátora. Vyberieme radiálny ventilátor.
Odmontujeme 4 skrutky, ktoré držia pôvodný zvod. Odoberieme zvod. Nasadíme nový zvod a upevníme ho 4 skrutkami. Pripravíme si skrutky, ktoré prišli spolu s radiálnym ventilátorom. Radiálny ventilátor podložíme tak, aby diery správne sedeli so závitmi. Následne ho namontujeme 8 skrutkami. Priskrutkujeme späť 4 skrutky, ktoré prepájajú zdroj s doskami Minera. Nasadíme ľavý horný kryt Minera a zdroj priskrutkujeme jednou skrutkou do stredu. Zapojíme emulátory ventilátorov do 4 konektorov, z ktorých sme predtým vybrali konektory ventilátorov. Tie zabezpečia, aby Miner nepískal o chýbajúcich ventilátoroch. Priskrutkujeme zadný zvod 4 skrutkami. Nasadíme späť vrchný kryt Minera a priskrutkujeme ho. Na záver vložíme do zadného zvodu akustickú penu. Tá ešte viac zníži hluk. Zapojíme ethernetový kábel. Zapojíme do elektriny radiálny ventilátor, zapneme ho a pomocou potenciometra nastavíme požadované otáčky podľa toho, koľko chladenia potrebujeme. Nikdy nezapínajte Miner bez toho, aby ste zapli radiálny ventilátor. Nakoniec zapojíme a zapneme Miner. A to je všetko. Miner beží tichšie, teploty sú nižšie a ťažba môže pokračovať.